Dobrý deň, milý grof. Pozdravujem, vaše veličenstvo. Ospravedlňujem sa, že prichádzam v takomto obleku. Cesta je dlhá a zlá. Žiadala som už dávno, aby ju dali opraviť. Podľa mňa by výdavky na opravu mali ísť na účet štátu, ale moji ministri chcú, aby som ich hradila ja, a tak cesta ostane ako bola. Kranz je čarovný napriek zlej ceste. Skvostný. Vaše veličenstvo prišlo sem včera? Včera ráno. Z Volmaru je sem nekonečná cesta. A tá búrka, obávam sa, že ste asi museli mať veľmi zlú noc. Ja búrku zbožňujem. Konečne bola som na smrť unavená, nič som nepočula. Tým lepšie. Obával som sa, že môj pohon na toho človeka spôsobí rozruch a vyburcuje vaše veličenstvo zo spánku. Ja som len dala hlavu, milý grof. Spomínam si, slečna z Bergu bola u mňa a spýtovala sa, či dovolím vašej polícii prečesať park. Ale vy ste tam neboli však? Hanbil by som sa, keby som nočným príchodom na zámok pripisoval tej afére dôležitosť, akú nemá. Prišiel som deň predtým. Býval som v dedine, v hostinci. Fén, to sa nepatrí. Prísť na Kranz a nebývať na zámku. A chytili ste toho človeka? Ak sa nemýlim, chcel ma zabiť. Moja polícia je táravá. Vidím, že moji ľudia na zámku veľa rozprávali. Kráľovna chcela poznať názor človeka z ľudu. A ja som povedal, čo si myslím. A môžeme vedieť, čo si myslíte? Myslím, že arcivojvodkyňa sa obáva oslnivého jasu neviditeľnej kráľovnej. A vy o nej šírite špinavosti. Podporujete podvratné letáky. Podnecujete naše skupiny, aby ju nabádate ju k zločinu. Lebo chcete vidieť kráľovnu mŕtvu. Mlčte! Dajte si pozor. Kráľovná dosiaľ nevládla. Teraz jediným mávnutím jej VR sa vaša stavba zrúti. Na vašu kožu by som veľa nestavil. Ste obžalovaní zo zločinného sprisahania na prípravu atentátu na jej veličenstvo. Zatýkam vás. Budete sa zodpovedať pred súdom. Som v službách jej veličenstva. Poslaním môjho úradu je chrániť ju aj proti jej vlastnej osobe a v jej dome. Vy by ste sa opovážili zatknúť ma u kráľovnej? Napriek tomu, že by ma to mrzelo. Stanislav, milujem vás. Milujem vás. Na ostatných veciach mi nezáleží. Teraz by som vás mal zabiť, aby som vás nikdy nestratil. Poďte bližšie, miláčik. Ja som mala jedno veľké šťastie, že som začínala s postavami, ktoré mi boli aj vekovo blízke. Toto je chvíľa, v ktorej nič iné neestuje. Mesačný svit v srdci. Milovala som vás, keď ste sa objavili v mojej izbe. Vyčítam si, že som sa za to hanbila. Milovala som vás, keď vám ruka padala únavou ako kameň. Vyčítam si, že som sa za to hanbila. Milovala som vás, keď som vás chytila za vlasy a nútila som vás pozerať sa na kráľov obraz. Vyčítam si, že som sa za to hanbila. Pane, nezabúdajte, kde ste. Kto ste vy a kto som ja? Klamete. Mám zavolať ľudí grofa z Fénu? Veď tu. Práve tu ste mi vyznali lásku. Vtedy som klamala. Vy neviete, že kráľovné klamú? Mlčíte. Vešiate hlavu. Mala som pravdu, že som vás pokladala za zbabelca. Opovrhujem vami. A zvlať. Volajú ma. Pravdepodobne mi nebude dožičené, aby som vás videla umierať.